Obchodná akadémia Nevedzová sa usiluje byť ekologickejšia. Snaží sa byť otvorená voči novým výzvam, myšlienkam a aktivitám a tým motivovať aj iných. Veľkým prínosom je aj školský parlament, ktorý len nedávno zaviedol do priestorov školy košík na ovocie. Na našej škole máme veľmi aktívny školský parlament. To sú vlastne žiaci zo všetkých ročníkov a robia rôzne aktivity. A naozaj sú mimoriadne aktívni, robia rôzne akcie. A práve ten košík s ovocím bol ich nápad. Už v podstate o ňom hovorili minulý školský rok, teraz sme to zrealizovali, veľmi sa z toho tešíme. Keďže sama som žiačka a vidím sama vo svojej triede, že ovocie často zostávalo po obede v laviciach alebo sa hoci kde povalovalo, tak sme dostali nápad aj s mojimi spolužiačkami, že možno by bolo dobré zaviesť nejaký košík na ovocie, kde by sa vlastne to ovocie, čo žiaci nechcú, mohlo dať a zase tí, ktorí sú možno ešte hladní alebo majú na neho chuť, si ho môžu zobrať. Aj prázdne PET fľaše či plechovky majú na škole svoje určené miesto. Čo sa týka tých plechoviek a zálohovaných fliaš, to je aktivita, ktorá vlastne beží na našej škole už celý od minulého školského roku. A vďaka tejto aktivite vlastne naši žiaci, keď majú nejaké pitie v zálohovanej fľaši, tak tiež nehodia to do obyčajných smetí, ale dajú to teda do nášho košíka. Teda je to spojené s tým, že tie fľašky naozaj nepôjdu do klasického koša, ale do tohto zálohovaného. My to vždy vyniesieme a teda peniaze z tých zálohovaných fľaš využijeme na nejaké bonusy pre žiakov. Sú to väčšinou peniaze na sladkosti alebo využité pri nejakých rôznych akciách. Žiaci takéto možnosti privítali a využívajú ako aj košík na ovocie, tak i na zálohované fľaše. V košíku už pribudlo nejaké ovocie a zo pár žiakov si už aj určite toto ovocie zobralo a zúžitkovalo ho. Využívajú to veľmi, ja si myslím, že ten kôž je neustále plný, takže určite sa tento nápad osvedčil. Pre TVR Valeria Konevich.